Ježiš Mária, aha, čo je tu? No pozri, čo tu je. Choď sem, dole. Aha, aha. Pozri sa, mravce, aha. Pozri sa, mravce, chodia tade to hore. Ja som to dneska zvládal. Pozri sa. Robia si piču so mňa. Aj, Bože môj, no. Pozri, ako ide hore. Pozri. Zastavili. Zastavili! Zastavili! A toto budú robiť furt! Tu nebudú bývať! Sami mravec chodia očarinou hore! Svine vyjebané! Zastavili. Pozri sa, sami mravec! Chodia mravci! Tu sa jebú kotia dole! Nie je jedno, ja mám 54 rokov, ako ja zabijem, nie je to jedno. Ale sa jebú! Honia sa! Ježiš Mária! Pozri, čo tu je! Pozri sa! Bože môj, tam dole to. Spina ožratá! A jebe ja, vážno, kokos. Čo kričíš? Zabri to! Paňo, No, aj, Bože môj. Čarinovci dali koutku pičo, Bože môj, dole to. lebo chodili do 3. triedy, vyšli z 5. debili. Aj, Bože môj. No, Čo kričíš? Od októbra! ty dole to. Bože môj. Tam. Idem hygienikom, ja idem za Bodnárom,